Chlapce, devčatá, ja nové sypem tie Brawl Star videjka jedno za druhým teraz, lebo to tryhardím, ako som už vravil vo videjku na 60 000, 5.6.2022. To je dátum, kedy som vydal video na YouTube channel, ako som dal 50 000. Je to presne 605 dní od tejto udalosti. Dnes tu máme špeciálnejšie videjko, alebo ani tak nie, ale mám už takmer 63 000, ale keď si rozklikneme profil a pozrieme sa na trive striviny, tak je tam 49 996. To znamená, že 4 viny nám chýbajú do toho, aby som mal 50 000 trive strivinov, chlapci. 50 000 trive strivinov. Zoberte si, koľko to je. No 80% hráčov podľa mňa nemá toľko ani trofejí tých 50 000, ako ja mám trive strivinov, čo je úplne crazy. No takže to bola taká úvodná hra na uvítanie, taký krátky klip, zase si ho užili a poďme na také tie 3 hry. Trošku som zlo prihral, ale to je proste úplne broken, ja mám broken team, hlavne je to úplne free táto hra, už keď sa rozohrá, ty už iba kúkajte. On to pošéfí, typeček, všetko. No jež toto je hryci. Spoločne si dáme so mnou, vy so mnou, hej, chápete, dáme si posledné 2 viny, už mám, kúkajte koľko trofejí od gamera. My sme sa predbehovali jednu chvíľu, ale on už je teraz pozadu 130 trofejí. Ja budem, ak ste dobehli, tak veľa šťastia, ale akože už to má veľmi ťažké teraz, hej. Vypúšujem takýmto rýchlym tempom. Ja proste postupujem aj za hodinu 200 trofejí, alebo za pol hodinu 100 trofejí, hej, keď sú také rýchle hry. Ó, tak toto budeme mať trošku ťažšie, toto je úplne maximálny anti-tank deck a my máme double tank v kombe. To bude ešte trošku možno pain. To som rašoval rovno na smrť, ako pozerám. Neviem, to bol akože Griff, Surge a Emska, to je extrém na tanky. Ale akože chlapci to dávajú pekne. Normálne fúha. Prihral som mu to, trochu otvoril tú mapu. Tá strela asi bola trošku zbytočná, nevadí. Toto tu je dosť problémov, ako náhle takto aktivujú a nás budú sandwichové, tak to je veľmi obťažené dodžovať aj. Á, to je superka, to je ono! Wow! Nice. Tyle, tá Jackie poriešila všetko, doslova, že všetko. Dobre, tú superku som vlastne nemusel wastenúť, lebo teraz tu budeme ťažšie raz. Proti týmto, nič, neviem sa dohyľovať. Nechám to na Jackie. Jackie, Jackie! Trošku nahitujem ich. OK, tak to som, ja to nevadí, kúkajte, ja tu dám profesionálny play za chvíľu. Ty vole, nebezpečná strela, a akože riadny damage majú týmto kombom. OK, rovno idem rašovať, dopredu, hoppa. Oba, mám ho? No si myslí, že Griff má veľký damage, ale ja keď na neho som už pár metrov od neho. Wow, čau. Jak si myslí, že je v bezpečí, ale vôbec nie je v bezpečí. Poď, prihrávočka, hopa. Dobre, to bolo zle, to už, to si myslel veľa, už som mal veľké ego. OK, my už bránime, hej, loptu, dobre. Tak, posledný win to go. Už iba bránime. OK, 4, 3, 2, 1, koniec. Posledný win, 50 000 trivesty win. Dobre som to vyskloňoval. No, nemajú až také anti-tank combo tentokrát, to by mohlo ísť lepšie oveľa, hej. Je tam Feng, ktorý dokonca im nehraje, takže o to lepšie. Hop, hop. A? On to fejkoval! Dobre, majú rozbitú stenu, konečná chlapci. GG. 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 No. A už iba posledná hra. Abo posledný gól už, teda. Hop, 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 hop. Wow! Á, chlapci to majú. GG. 53 000. 3 stream. GG. Tak ne? Oni to obránili. Cením snahu, cením snahu, hej. Oni si no, myslí, že mají šancu, chápete? Když to tu viděl. Taky takto namotivovaných chlapců jsem dlouho neviděl. Hop, čaute. Dobré. Snažia sa, hej, ještě trošku sa snažia, kus sa snažia. Snaha bola, cením chlapcov, že sa trošku aspoň posnažili, že to ubránia, že mali tu nádej. Dámy a páni, vítajte v halovom videu. Je to tam, dámy a páni, 50 000, ty 3 stream, GG's. Akorát chlapci aj končia, možno to videli, že práve toto natáčam. 50 000 streamov, dámy a páni. Toto bolo dnešného videa asi všetko, ja som vám chcel poflexiť s mojím gameplayom momentálnym, jaký mám winstreak, jak rýchlo idem s trofejami a za chvíľku top 1 lokál, akože rozhodne. Táto hra je tak jednoduchá, že tu nemáte čo. No som sa z 36. miesta za týždeň, pol, 2 týždne dostal na 16. miesto. Chlapce a dievčence, je to tu season reset, takže trošku sa asi klesli. Som vedavý, že koľko mi to kleslo trofejí. Ako pozerám, je to nejakých 130 trofejí, to nie je zlé, to je dosť solidné. Som čakal, že mi to klesne oveľa viac trofejí, ale akože klesnú 130 trofejí po season reset, ja som akože úplne spokojný. Máme tu nejaké nové questy, pas už mám splnený. Pozrieme sa do shopu, 50% bananas code, aj special offer na Nitu, ooo, slomová Nita, akože nie je zlý skin, hej, akože pekný skin pomerne. Na Nitu, ešte dali jeden freebie, či už nemám. Ale, kamoško, toho banana code by som mohol kúpiť, lebo to je posledný code skin, ktorý mi chýba do zbierky, kúkajte, hej. Akože chýbajú mi ešte nejaké limitované, ale toto je posledný normálny skin, ktorý mi chýba do zbierky. Takže toto pouvažujem ešte. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Ďakujem ešte všetkým členom, ktorí tu vybehu na tejto strane. Je vás kupa teraz. Aj streamy podporujete veľmi. Napijem sa. Idem ďalej hrať. A postrihaj video. Ďakujem, počujem na hal. Peace out. Ain't tryna link, no time to waste. For the record, for the record, for the record.